Vítajte v našom Vision X Craft štúdiu, kde vlastne vznikajú všetky naše privátne značky. Dnes by sme vám chceli predstaviť našu najpredávanejšiu kolekciu detských okuliarov pod názvom Damian Junior, ktorú sám navrhol a s mojou pomocou vyrobil náš junior Damian. Pracujem aj ako optometrista, tak najskôr Damianovi skontrolujem zrak. Ja poprosím, jedno oko si zatvor. A skús teraz prečítať ten horný riadok. Máme na sklade rôzne druhy materiálov a farieb. Vieme vyrobiť akékoľvek plastové okuliare. Ktorú si vyberú? Asi túto. Najprv si plast narežeme na požadované rozmery. Z tohto obdĺžniku vieme vyrobiť očnicu. Všetky modely si zapisujeme do tohto denníčka, aby sme presne vedeli, aký tvar, aký typ a aký materiál sme zvolili. Máme takto nakreslené, vybereme si drôty, samozrejme pánky. Najdôležitejšou časťou je vlastne pretaviť ten model do 3D formátu. Sem sme ešte dolepili také kocky s acetónom, aby sme dosiahli takýto efekt vystúpeného sedielka a otvory pre kapku. Ak už máme všetko nastavené, tak už len vygenerujeme kód G pre frame. No, ako dlho sa to bude frezovať? Očnica sa frezuje zhruba 6 až 8 minút. Máme to vyfrezované a my to vlastne teraz z toho plastu tú očnicu iba vylúbime. To najdôležitejšia časť, celé to ideme ručne do detailu opratovať. Do tej očnice vyfrezujeme takú drážku, aby vlastne sklo, ktoré sa zabrúsi na farvetu, tam krásne pekne vošlo. Už sa to začína podobať na okuliare. Hodíme túto očnicu do tohto barelu, v ktorom sa nachádzajú dubové kocky, ktoré slúžia, aby ten rám vyleštil. A v tomto bareli to necháme teraz leštiť 15 až 18 hodín. Tak po 15 hodinách vybereme takúto vyleštenú očnicu, ktorú ešte jemne prebehnem na jemnom leštiacom kotúči. Tak, pripevníme stranice. Medzičasom sme si zabrúsili